Prístupme k prerokovaniu bodu číslo 10. Je to návrh na predĺženie nájmu pozemku na parcelnom čísle 3470/4 katastrálne územie Dubravka športovému klubu policajnej kinológie ako prípad hodný osobitného zreteľa. Opäť poprosím pána doktora Kášubu o uvedenie tohto bodu. Ďakujem. Takže športový klub policajnej kinológie si požiadal o predĺženie nájmu z toho dôvodu, že chce investovať väčšie množstvo finančných prostriedkov a chce mať možno určitú istotu. Na tomto prenajatom pozemku chce prehlbiť studňu, kúpiť výkonnejšie čerpadlo, vybudovať sociálne zariadenie, chce nanovo oplotiť celý areál a v pláne má aj dokončenie prekážok na výcvik psov a vybudovanie sedenia. Ďakujem. Otváram rozprávu k tomuto bodu. Má niekto pripomienky alebo iný návrh? Ďakujem, ukončujem diskusiu. Poprosím návrhovú komisiu o prednesenie uznesenia. Návrh uznesenia miestne zastupiteľstvo POA konštatuje, POBE schvaľuje podľa predloženého materiálu bez zmien. Ďakujem. Dávam hlasovať o prednesenom návrhu uznesenia. Kto je za takýto návrh? (21) Zdržal sa niekto? 1. Je niekto proti? Ďakujem, konštatujem, že uznesenie bolo prijaté.